Bien preciso. Ahí está, Fraga. Tento komplex tu na, čo tu stojí, to je viac menej výsledok 12. storočie, 13. storočie. Predtým tu stálo niekoľko desiatok hinduistických chrámov. Posledné miesto, dôležité miesto pre hinduistov. Potom v 12. storočí začali do Indie prenikať moslimovia. A prvý taký významný štátny celok, ktorý bol Dilský sultanát sa volal. To určite není moslimské, toto je ešte od hinduistov. Thank you.
chuchali z vietra. Ten rupees. Namaste. This is wife. Santos Kapoor. Lucas Katri. John. My wife. This is my wife. Josef, aj ty ma predstav, dokiaľ ty deš. This is my wife. Okay. And I'm Joseph. Nice to meet you. Thank you. One photo, please. Yes, okay.